Americký spisovateľ poviedok, básnik, kritik a editor. To bol Edgar Allan Poe, najznámejšia osobnosť pre čitateľov tajomná a mystérie. A takisto aj pre mňa. Majster básni a gotického hororu. Edgar Allan Poe sa narodil 19. januára 1809 v Bostone v Massachusetts. Poe vlastne nikdy nepoznal svojich rodičov. Jeho otec David, zomrel v jeho mladom veku a jeho matka Elizabeth Arnold, britská herečka, zomrela na tuberkulózu v jeho 3 rokoch. Takisto bol odlúčený od jeho brata Williama a sestry Rosalie a tak Edgar žil s Johnom a Frances Allenovými, úspešnými obchodníkmi s tabakom v Richmonte, Virginii. Ako 13-ročný sa prejavil nadaním na písanie poém, ale bol odradený riaditeľom školy a Johnom Allenom, ktorý preferoval, aby sa stal jeho učencom. Avšak jeho láska k poézii bola tak silná, že vraj údajne písal básne na zadné strany Allenových obchodných papierov. Zapísal sa do najlepších škôl, ako bola Virgínska univerzita Charlottesville v roku 1825. Bol však nútený po roku pre nedostatočnú finančnú podporu od Johna Allena odstúpiť. Pokúšal sa to kompenzovať gamblerstvom, avšak iba si narobil väčšie dlhy. Potom, ako sa vrátil domov, ho čakal ďalší úder. Jeho fiancé, Sarah Elmila Royster, bola zasnúbená s iným. Zlomený sa teda rozhodol vydať do Bostonu. V roku 1827 publikoval prvú knihu Byronic Poems, alebo Byronické básne, Tamerlane a ostatné básne. Chudoba ho však prinútila pripojiť sa hneď potom k armáde pod menom Edgar Allan Perry. O 2 roky neskôr publikoval Al-Araf, Tamerlane a menšie poviedky. V roku 1833 jeho Mrs. Founding Battle vyhral $50 od týždenníka Baltimore a do roku 1835 bol v Richmonde ako redaktor Southern Literary Messenger. Tam si získal meno kritického recenzenta a oženil sa so svojou mladou sesternicou Virginiou Clemovou, ktorej bolo iba 13 rokov. Zdá sa, že Poe bol láskavý manžel a zať. Poe aj naďalej bojoval proti chudobe. Dostal prestávku, keď jedna z jeho poviedok zvíťazila v súťaži v Baltimore Saturday Visitor. Začal vydávať ďalšie poviedky a v roku 1835 získal redaktorskú pozíciu u Southern Literary Messenger v Richmonde. Rok predtým Poe nevlastný otec zomrel a jeho vynechal zo závete. Southern Literary Messenger bol prvým z niekoľkých časopisov, ktoré Poe nasmeroval priebehu nasledujúcich 10 rokov a vďaka ktorým sa dostal do popredia vedúceho amerického literáta. Zatiaľ čo Poe spisy si získali pozornosť koncom 30. a začiatkom 40. rokov 18. storočia, disky z jeho práce zostali skromné a živil sa redigovaním časopisov Burton's Gentleman's Magazine a Graham's Magazine vo Filadelfii a Broadway Journal v New Yorku. Neskôr, v roku 1839, sa objavil Poe's Tales of the Grotesque in Arabesque. V roku 1841 vydal Vraždy v ulici Morgue, prvý detektívny príbeh. A mimochodom, skupina Iron Maiden má rovnomennú pesničku o tejto detektívke, tak odporúčam ich počuť. O 2 roky neskôr jeho poviedka Zlatý chrobák získala cenu $100 a v tomto roku takisto vydala poviedku Zradné srdce alebo The Telltale Heart a takisto Jama a kývadlo, teda Pit and the Pendulum, gotický hororový príbeh Edgara Allana Poe'a, prvý raz publikovaný v The Gift, čo bol každoročne darčekový balíček príležitostných veršov a príbehov. A konečne v New York Mirror 29. januára 1845 sa z predbežných listov časopisu American Review objavila jeho najslavnejšia báseň The Raven, teda Havran, ktorá mu dala národnú slávu. V roku 1846 sa Poe presťahoval do chaty vo Fordhame, ktorá je dnes súčasťou New Yorku, kde napísal For Goody's Lady's Book.
máj až október 1846, The Literati of New York, čo boli klebety o osobnostiach vtedajšej doby, ktoré viedli k žalobe za ohováranie, čiže niečo ako bulvárny plátok. Po smrti svojej manželky na tuberkulózu v roku 1847 sa Poe zapojil do mnohých romantických vzťahov. Nasledujúci rok odišiel do Providence na ostrove Rhode Island, aby nalákal poetku Sarah Helen Whitman. Nastalo krátke zasnúbenie. Poe sa úzko, ale platonicky zaplietol s Annie Richmondovou a so Sarah Annou Lewisovou, ktorá mu finančne pomohla. Všetkým skomponoval poetické pocty. V tom istom roku publikoval aj prednášku Heuréka, transcendentálne vysvetlenie vesmíru, ktorú niektorí kritici oceňujú ako majstrovské dielo a iní ako nezmysel. O rok neskôr odišiel na juh. Zažil divoké večerky vo Filadelfii, ale bezpečne sa dostal do Richmondu, kde sa nakoniec zasnúbil s Elmírou Roysterovou, dovtedy ovdovenou pani Sheltonovou, a strávil šťastné leto iba s jedným alebo dvoma záchvatmi. Tešil sa z priateľstva a s priateľmi z detstva a z neromantického priateľstva s mladou poetkou Susan Archer Taylorovou. Poová práca čerpá z romantizmu, okultizmu a satanizmu. Ďačí za to veľa aj svojim horúčkovitým snom, na ktoré uplatnil vzácnu schopnosť tvarovania hodnoverných látok z nehmatateľných materiálov. Vynikajúcou skutočnosťou v postave Poe'a je zvláštna dualita. Zdá sa, že veľký rozdiel súčasných rozsudkov poukazuje na spoužitie dvoch osôb v ňom. K tým, ktorých miloval, bol nežný a oddaný. K tých, ktorých rád nemal, o ňom hovoria, že boli terčom jeho ostrej kritiky a považovali ho za podráždeného. Väčšina Poe'ho najlepšieho diela sa týka hrôzy a smutku, ale za bežných okolností bol básnik príjemným spoločníkom. Bilantne rozprával, predovšetkým o literatúre, a čítal svoju vlastnú poéziu a poéziu ostatných hlasom prekonávajúcej krásy. Poe obdivoval taktiež Shakespearea a Alexandra Popea. Bol takisto idealista a vizionár. Jeho túžba po ideáli bola srdcom aj predstavivosťou. Jeho citlivosť na krásu a sladkosť žien inšpirovala jeho najdojímavejšie texty. To Helen, Annabel Lee, Ellu Lee, To One in Paradise. A celovečerné prózové hymny na krásu a lásku v piesni Ligeia a Eleonora. V diele Israfel ho jeho predstavivosť odniesla z motného sveta do krajiny snov. Táto pitianská nálada bola charakteristická najmä pre neskoršie roky jeho života. V jeho prozaických príbehoch sa používal známy spôsob úniku z vesmíru a spoločného zážitku prostredníctvom strašidelných myšlienok, impulzov alebo obáv. Z týchto materiálov čerpal prekvapujúce účinky svojich príbehov o smrti. Pád domu ušerovcov alebo maska červenej smrti, predčasný pohreb, oválny portrét alebo tieň. Taktiež jeho príbehy o zlovolnosti a zločine, ako je Berenice, Čierna mačka, William Wilson, Zvrátený imp, Súdok vina a Montilado alebo Spomínané zradné srdce. Niekedy svoje postavy však nevrhol do spojitosti tajomná alebo na vyšliepané cesty spoza sveta, ale použil úzkosť bezprostrednej smrti ako prostriedok na vyvolanie chvenia nervov, napríklad v poviedke Ja má kývadlo. A tu sa jeho grotesknosť zaoberá mŕtvolami a rozkladom v záhadnej hre s následkami smrti. Poe, ktorý koncom septembra odchádzal z Richmondu do Baltimoru, mal nejaké predtuchy smrti. 3. októbra 1849 bol nájdený v stave polovedomia. Zomrel o 4 dní neskôr, hoci dnes je stále neisté, či už z dôvodu pitia, zlyhania srdca, alebo z iných príčin. Zomrel 7. októbra 1849. Dôkazy lekárov, ktorí prípad znovu otvorili, ukazujú, že pomohol trpieť besnotou. Edgar Allan Poe bol pochovaný na Westminsterskom presbyteriánskom cintoríne v Baltimore. Po jeho smrti sa však história jeho kritického prijatia stáva dramaticky nerovnomerným úsudkom a interpretáciou vďaka jeho niekdejšiemu priateľovi a literárnemu exekútorovi Griswoldovi.
Pri spätnom pohľade sa zdá, že Griswoldovo hanobenie nakoniec vyvolalo toľko sympatií ako vyslovenie nedôvery voči Poeovi a jeho dilemám. Čo viedlo ďalších životopiscov z konca 19. storočia k obhajobe niekedy až príliš oddane Poeovho homena? Po rozsiahlych prekladoch a komentároch Charlesa Baudiola 50. rokov 18. storočia boli Poeovo dielo prijaté so zvláštnou úctou francúzskymi spisovateľmi, predovšetkým tých, ktorí sa spájali s hnutím symbolizmu z konca 19. storočia. V iných krajinách sa Poeovo diela tešili podobnému ohlasu a boli vypracované početné štúdie, ktoré sledujú vplyv amerického autora na medzinárodnú literatúrnu scénu najmä v Rusku, Japonsku, Škandinávii a Latinskej Amerike. Poe je dnes uznávaný ako jeden z popredných predkov modernej literatúry, a to tak v populárnych formách ako je horor a detektívna fikcia, ako aj v zložitejších, seba uvedomujúcich formách, ktoré predstavujú podstatný umelecký spôsob 20. storočia. Herbert Marshall McLuhan v eseji nazvanej Tradícia Edgara Poea napísal, citujem: Zatiaľ čo New England Donos primárne obracal stránky Platóna a Budhu vedľa čarovne, zatiaľ čo Browning a Tennyson vytvárali farskú mlu pre anglickú myseľ, aby si oddychli, Poe nikdy nestratil kontakt so strašným pátosom svojej doby. Spolu s Baudelaireom a dávno pred Conradom a Eliotom preskúmal srdce temnoty. Ak ste to počúvali až sem, ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like, ak sa vám páčilo veľmi a počúvate ma radi, hoďte aj subscribe. A chcem povedať, že ak máte radi Poea, na YouTube je veľmi veľa poviedok. Niektoré sú spôsobom rozhlasovej hry, niekedy je tam iba jeden vyprávač. Takisto je aj veľa filmov, ako spomínaný Zánik domu Ušerovcov je takisto poviedka aj film. Takže ak máte radi, vyhľadajte, vypočujte. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute.